Serus. Serus? No máš, že Serus? Serus. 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 Hej, Serus. Serus. Ak si šiatak až deviatak, Si mladý, empatický človek. Chceli by sme ťa privítať na letnom tábore, ktorý sa bude konať od 8. do 14. júla. bude to v Drábsku, na Drábsku, Je od tam- Drábsku, z Drábska, A ešte, cez Drábsko a ešte do Drábska. a tak. Tak. Je to tam malebné, proste je to tam krásne. Boli sme tam, myslím, koľkokrát? Veľa. Nespočetne veľakrát. Poznáme tam každé steblo, každý jeden kúsok trávy a je tam celkom fajn. Čo tam je všetko, povedz. Ihriska, sranda, program, nadúpaný program pre každého. Neverím, že sa nebudeš baviť. Budeš sa baviť. Program je nadúpaný vždy, ale super sú latríny, sú tam dobré. Latríny. Latríny, nie normálne dobré No. sú. Dobre sú latríny. No dobre, tak ešte, že koľko eurí to stojí a dokedy to treba doniesť, nie? 60 €. 60 eurí. Nacapí mamka na ruku, takto ti dá a ideš. Do 16. júna. Na! To treba odozdať. Dobre, takže ako tešíme sa na teba, bližšie oznámy, čekuj Facebookčík a tak. Tak už len odstaví, ne? No, Dá sa tak. Serus. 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 Vieš, kedy to je? Čo? Ten výrok.